Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu z magazínom Tech IT. Ja som Ondrej Macko. A aktuálne sa nachádzam v mestečku, v ktoré sa volá San Jose. Je to v Kalifornii, blízko pri San Francisku a práve tu predstavil Samsung svoju najnovšiu rodinu Samsung Galaxy S24. Ono veľa sa popísalo na internete o tejto novej rodine. Takmer všetko uniklo, čo sa týka hardvérových parametrov a možno, že aj cien. A tie úniky neboli ďaleko od pravdy. Samsung Galaxy S24 rodina obsahuje tri modely. Základ S24, tá má uhlopriečku 6,2 palca. Ďalej je to 6,7 palcový telefón S24+. Vrchol ponuky tvorí S24 Ultra so 6,8 palcovým displejom. V prípade tohto displeja v každom prípade ide o Super AMOLED 2X displej s adaptívnou frekvenciou od 1 do 120 Hz. Tá sa prispôsobuje tomu, čo telefon robí. To je veľká výhoda, lebo napríklad keď máte Always On režim, tak vtedy použije sa napríklad tá frekvencia 1 Hz a jednoducho ušetríte na elektrickej energii. Z hľadiska batérie 5000 mAh je to v prípade S24 Ultra, 4900 je to pre telefón S24 Plus a 4000 mAh je to pre telefón S24 Základ. Z hľadiska farieb prichádzajú 4 základné verzie, je to čierna, šedá, fialová a žltá. S24 Ultra je prvý Galaxy telefón, ktorý prichádza s titánovým rámčekom. A preto aj tie farby sú tak titánovo orientované, vyzerajú trocha inak, ako je to v prípade klasických farie pre S24 a S24+. Navyše, na stránke www.samsung.sk budete môcť získať špeciálne farby. Ide o zelenú, modrú a oranžovú farbu a musím povedať, vyzerajú naozaj veľmi pekne, ale tieto si môžete kúpiť len vtedy, keď si to kúpite online cez stránku www.samsung.sk. Ceny sú tiež jasné, nechcem to tu všetko popisovať. Ceny sú od 899 eur po 1809 eur za najdrahšiu verziu. Ako je to z hľadiska pamäte? No, celkom dobré. 12 GB RAM je v prípade S24 Ultra, takisto S24+, 8 GB má najmenšia verzia S24. Z hľadiska priestoru pre používateľa je najlepšie vybavená Ultra. Je to pamäť 256, 512 a exkluzívne na Samsung SK <laughs> 1TB verzia. Pre niekoho, kto robí napríklad videá pomocou tohto telefónu, super riešenie. S24 Plus prichádza s pamäťovou verziou 256 a 512 GB. V každom prípade ide o pamäť vo verzii UFS4.0. Najmenšia pamäťová verzia má 128 ako najmenej, vybavená verzia tá zrovna stojí 899, v tomto prípade je pamäť... UFS 3.1. Ale existuje aj 256. verzia, to je UFS 4.0. Z hľadiska napájania, no Samsung k tomto neni žiaden preborník, takže ostal, ostal tam, kde vlastne aj bol predtým, takže 45 w nabíjanie je to v prípade S24 Ultra a S24 Plus a 25 w nabíjanie je pre najmenšiu verziu S. 24. V každom prípade, v prípade všetkých troch verzií, máme aj bezdrotové nabíjanie a je to 15W. K tomu 5W reverzne nabíjanie, takže ak vám ostane kapacita batérie, napríklad večer, môžete sa podeliť s vašim kolegom. A môže vám ostať, pretože umelá inteligencia, a toto slovo budete počuť odo mňa pomerne dosť často v ďalších minutách, sa stará o všetko. Vrátane toho, ako tento telefón spotrebuje elektrickú energiu. A preto Môže nastať prípad, že naozaj večer budete mať dostatok elektrickej energie v prípade rodiny S24 na to, aby ste sa mohli podeliť s priateľmi. V prípade S24 Ultra na prednom displeji nie zadnom, na prednom displeji je použité nové ochranné sklo: Corning, Gorilla, Glass, Armor a to má byť oveľa viacej odolnejšie ako predchádzajúca verzia Victus 2. No uvidíme, ako to bude, keď sa stretne s kamienkom. Platí len pre predný displej a len pre S24 Ultra. Všetky ostatné verzie vpredu aj vzadu majú ochranné sklo Victus 2. Žiadnu nabíjačku nečakajte, to už dneska je tak proste. Takže budete si musieť kúpiť nabíjačku, ak nemáte 45 alebo 25 W. Kábel máme v dodávke. USB-C port je určený ako nabíjací, nemáme 3,5 mm jack, to už dávno nie je. Máme stereo reproduktory, ten zvuk je celkom dobrý, ale nič niečo vylepšeného voči predchádzajúcej verzii. Je to proste normálka, akurát, že pri prehrávaní hudby sa môže použiť aj umelá inteligencia. Predobjednávky platia od teraz až do 30. januára a vtedy dostanete dvojnásobnú pamäť za cenu pôvodnej verzie. Zaplatíte za 512, dostanete 1 tera. Zaplatíte za 128, dostanete 256. Takže super, to si osobne myslím, že ak niekto chce, ec 24, toto je ten čas. Predobjednať si to treba, tam je to robené cez partnerov a cez ľavový kód. Jednoducho, malo by to byť pomerne jednoduché a dostanete to, čo si osobne myslím, že naozaj reálne využijete. Okrem toho, až do 29. teraz je naozaj priestupný rok, do 29. februára platí akcia, že dostanete k výkupu starého telefónu ešte navyše bonus. Je to 60 eur, ak si kupujete S24, alebo 100 eur, ak je to S24 Plus a S24 Ultra. Ten bonus to je vlastne navyše, čo dostanete k výkupu vášho starého telefónu. Všetky podrobnosti nájdete na stránke www.novysamsung.sk. Tam zistíte aj, za čo môžu vykúpiť váš telefón. Ak využijete obidva tieto benefity do 30. januára, tak tie ceny začínajú byť celkom zaujímavé. Mimochodom, tie ceny sú o niečo nižšie. Zhruba až o 5% nižšie, ako to bolo v predchádzajúcej verzii S23. No a ideme ďalej. Display je v prípade S24 naozaj najlepší display, ktorý zatiaľ Samsung v Galaxy telefónoch použil. Ten display je úplne plochý. Ono je to spätná väzba od používateľov. S24 Ultra má v sebe vo vnútri zabudovaný aj systém dotykového pera, čo je fajn. Ja osobne to naozaj používam, pretože okrem podpisu dokážem písať aj rukou. A je to naozaj najrychlejšia cesta, ako si zaznamenať poznámky. Je to podľa mňa celkom super riešenie, navyše umelá inteligencia, o ktorom budeme hovoriť, umožňuje ešte aj vylepšie tieto vaše poznámky, aby to bolo také pekné, štrukturované, super. Display je teda úplne plochý, tenký rámček je po okraji a je rovnaký na všetkých štyroch stranách. V prípade S24 a S24+, máme tenký rámček, sú tam zaoblené rohy a takisto musím povedať, že sa dobre drží aj tento telefón v ruke. Samsung si povedal, že OK, stačilo zakrivených displejov, robí to už aj konkurencia, robí to hocikdo. Prichádzame naspäť k tomu, čo nám ľudia hovoria. Písať dotykovým perom na ten kraj zakrivený poznámky je naozaj, no, tak za trest. Umelá inteligencia. No, už to tu zaznieva. Ono aj celá výstava CES v Las Vegas v roku 2024 bola pod mottom umelá inteligencia, ale z môjho pohľadu tie konkrétne prejavy neboli až také, ako je to v prípade nového telefónu Samsung Galaxy S24 celej rodiny. Ide o umelú inteligenciu, ktorá pochádza z dielne vývojovej laboratórie Samsungu. Volá sa to Galaxy AI, AI, umelá inteligencia, artificial intelligence odohráva sa z veľkej časti priamo na telefóne. To znamená on-device. Len vtedy, alebo ale sú špeciálne funkcie, keď si nevie poradiť táto umelá inteligencia, tak siahne na internet o nejakú ďalšiu pomoc. Vaše dáta teda ostávajú priamo na vašom zariadení. To je podľa mňa celkom dôležité. Samozrejme, Samsung pri umelej inteligencii spolupracuje so svojimi partnermi. Sem môže počítať kľudne Microsoft, ale hlavne Google. No a ako sa to prejavuje? Už som naznačil lepšia výdrž na batériu, rovnako spracovanie fotografií lepšie. Napríklad fotíte pohľad z okna, z lietadla a sú tam odrazy, čo býva veľmi často. Umelá inteligencia dokáže takéto odlesky odstrániť. Rovnako urobí poriadok, keď robíte napríklad nejakú portrétovú fotografiu, môžete si vylepšiť že vaša tvár bude tenšia, oči väčšie a podobne. Umelá inteligencia to dokáže spracovať. Za ďalšie dokáže urobiť taký špeciálny zoom. Fotografická výbava, to ešte treba dopovedať, v prípade Samsung Galaxy S24 Ultra je najhlavnejší fotoaparát, sú tam štyri, takže ten z nich najdôležitejší, má 200 megapixelov. Je to nový fotoaparát, nový objektív, k tomu je ešte širokouhlý objektív a dva teleobjektívy. Jeden z nich má priblíženie trojnásobné optické, druhé pätnásobné optické a ten má rozlíšenie až 50 megapixelov. A to treba povedať, že tento teleobjektív dokáže robiť naozaj poriadne priblíženie, ktoré reálne využijete. Ja viem, že predchádzajúce verzie Samsungu ultry dokázali robiť napríklad 100 násobné prilvíženie a bola to taká kombinácia medzi hybridným, optickým a digitálnym zoomom. Vo výsledku to nebolo veľmi dobre použiteľné. A opäť je to spätná väzba od používateľov. Nechceme takéto veci, chceme naozaj reálne použiteľnú fotku a teraz prichádza. S24 Ultra s využitím umelej inteligencie dokáže vytvoriť fotku so všetkými štyrmi objektívmi. Potom tá fotografia vyzerá naozaj veľmi dobre. A týka sa to fotografie osôb, takisto predmetov, jednoducho hoci čoho. Môžete si zvoliť takýto spôsob využitia umelej inteligencie a musím povedať, že budete spokojní. Ešte som zabudol povedať, ako je to s rozlíšením ďalších dvoch fotoaparátov v prípade Samsung Galaxy S24 Ultra. Takže širokou má 12 megapixelov a ten ktorý robí trojnásobné priblíženie, má 10 megapixelov. K tomu je ešte 12 megapixelová predná kamera. V prípade modelov S24 a S24 Ultra máme 50 megapixelový hlavný fotoaparát, k tomu je 12 megapixelový širokouhlý objektív a máme k tomu aj teleobjektív, ktorý má rozlíšenie 10 megapixelov. Predná kamera ostáva rovnaká, to znamená 12 megapixelov. Umelá inteligencia sa podiela aj na tom, ako robíte HDR fotografie. HDR znamená, že dosiahnete vo výsledku veľmi dobrý dynamický rozsah, pretože napríklad jednu scénu urobíte s tromi zábermi: jeden je podexponovaný, jeden je správne exponovaný a jeden je preexponovaný. A keď to dokopy dáte do syntézy, tak vznikne niečo, kde sú aj dobré zosvetlené časti, ale takisto aj tie časti, ktoré sú skryté v zosvetla. Dokopy dokáže. HDR obraz, umelá inteligencia zobraziť ešte pred tým, ako stlačíte spúšť. To znamená, vy budete vidieť, čo ten telefón vytvorí, keď urobí popísanú syntézu. Takisto môžete HDR fotografie využiť v prípade aplikácií tretich strán. Robíte nejaké Reelsko, Trebars, je tam možnosť urobenia HDR fotografie. A rovnako vylepšená je aj podpora zobrazenia HDR fotografií v galérii. Dosť veľa vecí umelej inteligencie sa týka jazykového modulu. To je nový pojem. Jazykový modul prichádza zo za začiatku samozrejme s takými hlavnými jazykmi, ako je angliština, nemčina, francúzština, špeciálne je tam polština. Slovenčina a čeština pri štarte rodiny S24 nie je. Mám informáciu od zastúpenia Samsungu, že počas roku 2024 určite Slovenčina, aj čeština, pozerajú nás aj česky, sledovatelia, Takže Slovenčina aj Čeština budú. Tieto jazyky sa vytvárajú v spolupráci jednak lokálnych zastúpení a centrály a vytvárajú sa v takej tesnej spolupráci s ostatnými časťami Samsungu a ich partnerov. Jazykový modul umožňuje napríklad také simultálne tlmočenie. Treba chcete telefonovať s niekým, kto hovorí, ja neviem, po korejsky, a neviete po korejsky. Tak, ak bude podpora slovenčiny, tak by ste mohli hovoriť slovenčine, ale treba teraz môžete hovoriť po anglicky alebo po nemecky. Váš hlas bude prekladaný a zároveň budete mať preklad toho jazyka, ktoré dostávate od vašej protistránky. Inými slovami, dohodnete sa pri tom telefonovaní. Pri tomto telefonovaní len jeden z tých telefónov musí byť S z rodiny, S24. Ten druhý môže byť akýkoľvek. Pretože celý preklad sa odohráva v tom jednom telefóne. Je to on device riešenie. Umelá inteligencia sa dá ďalej využiť ako tzv. Textový asistent funguje len na Samsung klávesnici, to znamená musíte mať nainštalovanú a musíte používať Samsung klávesnicu, ale ja osobne to používam. A keď píšete, môžete tieto znaky potom premeniť na hovorený... Jazyk. Inými slovami, z textu viete dostať hovorené slovo. A môžete si vybrať, aký to bude hlas, či to bude profesionálny, alebo taký neformálny, alebo klasický, alebo zdvorilý. Jednoducho môžete si vybrať z nejakých predvolených možností a takto sa premení vami písaný text do hovorenej podoby. To nie je všetko. Je tu asistent, ktorý vám urobí záznam z porady, kde je napríklad viacero ľudí zaznamenávajú sa jednotlivé hlasy, takisto sa rozdeluje, či je to hlas od jednej alebo od druhej osoby a vo výsledku, keď skončí váš meeting, tak umelá inteligencia dokáže pripraviť niečo ako sumár. Ten sumár môžete samozrejme niekomu poslať, to znamená niekto, kto nebol na vašej porade, sa pomocou umelej inteligencie dozvie, o čom to vlastne bolo. Rovnako môžete vyberať z článkov, ktoré sú v nejakom neznámom jazyku, pre vás neznámom jazyku. To podstatné, o čom to je tento článok. Stačí jednoducho vybrať e, túto informáciu z webu, systém ho preloží a povie vám, aký je sumár. Špeciálne existuje spolupráca s Google a volá sa to Circle to Search. Predstavme si, že pripravujete napríklad nejaký výlet neviem, do Paríža a chcete si pripraviť poznámky. Jednak e, môžete z tej francúzštiny vybrať niektoré dôležité články o tomto meste a budete vedieť, o čom sa tam píše a môžete si pripraviť váš itinerár pre toto mesto. To bola tá predchádzajúca funkcia. Pomocou cycle to search viete z ľubovoľnej obrazovky, nemusí to byť nejaký Samsung prehliadač, z ľubovoľnej obrazovky zaškrtnete, že toto vás zaujíma, Eiffelová väža, a dozviete sa informácie, ktoré Google za vás vyhľadá. Dostanete to v takej ľahko pochopiteľnej podobe a môžete z nich ďalej čerpať. Môže tu byť otváracie hodiny, alebo ceny vstupeniek, objednanie, tam celkom hore je reštaurácia. Jednoducho to, čo potrebujete, viete zrealizovať pomocou tejto funkcie. Už som tak trocha spomínal tú úpravu fotografie v prípade HDR, ale existuje aj ďalšia možnosť. To znamená, vy si môžete vybrať konkrétny obraz, ktorý máte odfotený, napríklad ten portrét, a umelá inteligencia vám navrhne, čo všetko by sa dalo s touto fotografiou urobiť. A vy si môžete vybrať, OK, odstrániť pozadie alebo niečo podobného a viete takto pripraviť oveľa lepšiu fotografiu, ako ste mali pôvodne. Do takto pripravenej fotografie, kde sa podielala umelá inteligencia, sa dá celkom dole také logo, ktoré signalizuje táto fotografia bola pripravená pomocou umelej inteligencie. Rovnako sa tento záznam dostane aj do tzv. exif dát pre fotografiu niečo, čo popisuje, o čom táto fotografia je. Ešte lepšie na umelej inteligencii sú tzv. generatívne úpravy. Tak povedzme, že už naozaj stojíte pred tou Eiffelovou vežou a odfotíte si ju, ale odfotíte ju tak, že bude šikmá, ako šikma veža v pize. Ale je neprirodzene šikmá. Umelá inteligencia vám povie, OK, toto viem napraviť, ak to chceš. A zároveň, keď sa vyrovnáva tá Eiffelová veža, tak môžu vzniknúť na okraji nejaké prázdne miesta. Umelá inteligencia dokáže dopočítať tieto plochy tak, aby ste ani len nezaznamenali, že niečo také bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. Opäť sa tam dá ikona, že to bolo pripravené pomocou umelej inteligencie, ale ak dobre viete pracovať s fotografiami, tak by sa aj dala odstrániť a zároveň bude ten záznam v exif súboroch. Veľmi dobrá funkcia, ktorú už niektorá konkurencia dokonca aj má, je, že si môžete vybrať niektoré predmety, ale hlavne osoby, ak fotíte ich pri pozadí odfotíte Ondreja Macka, napríklad s týmto pozadím a pomocou dotyku prsta viete vybrať len postavu, o ktorú sa zaujímate a tú potom preniesť do druhého pozadia. Môžete ovplyvňovať veľkosť tejto osoby, natočenie, vylepšiť obraz a podobne a môžete vložiť tejto osoby vlastne úplne niekam inám, ako pôvodne boli. To je zaujímavá funkcia. My sme to aj v redakcii sem tam používali a používať budeme. A ak to príde do Samsung telefónov, samozrejme vyskúšame. No a ešte je tu špeciálna novinka pre vyznávačov videa, a to ja som. Je tu možnosť, ako dopočítavať rýchle zábery. Napríklad sledujete nejaký šport, trebárs basketbal. A chcete zanalizovať, ako to ten športovec vlastne dal do toho koša. Je tu záber ktorý zrovna zachytáva tento okamih, ako lopta padá do koša a vy si to chcete spomaliť a zároveň detailne vidieť. Stačí pri prehrávaní videa dotknúť sa prstom displeja, prehrávanie videa sa spomalí a jednotlivé zábery medzi tým, ako je spomalený záber, sa dopočítajú. Opäť pomocou umelej inteligencie a tak máte možnosť lepšie navnímať, ako to vlastne ten športovec urobil. Toto určite chcem vyskúšať, lebo to vyzerá celkom zaujímavo. No a na záver treba povedať, že samozrejme vylepšenie prišlo aj do herného zážitku. Takže... Telefón je viacej pripravený na to, že bude naozaj namáhaný. Je tam oveľa viacej zväčšená tá chladiaca plocha. Takže pri väčšej námahe sa procesor nedostáva do tak vysokej teploty, ako to bolo v predchádzajúcej verzii. Samozrejme, pri hrách môžete použiť Ray Tracing. No a týmto sa dostávam vlastne k tomu, čo vás asi zaujíma zo začiatku, tak najviacej. Ako je to s procesormi? No, je to tak, ako to bolo na internete povedané už. Snapdragon 8, generácia 3 for Galaxy, špeciálne vytvorený pre Galaxy Telefón, <laughs> Telefón je pre náš e, región, to znamená Európa, len v Samsung Galaxy S24 Ultra. S24 a S24 Plus majú Exynos 2400. Samozrejme, sme sa pýtali na to, ako je to s výkonom týchto procesorov. Odpoveď od Samsungu je, to sú výkonovo porovnateľné procesory. A to porovnateľné je vo výpočtovom, grafickom výkone, ale takisto aj vo výkone pri umelej inteligencii. No ako je to naozaj je ťažko povedať, ale treba akceptovať fakt, že S24 a S24 Plus majú Exynos 2400. Ak chcete Snapdragon, potom je to S24 Ultra. Mimochodom video je možné nahrávať v rozlišení až 8K 30 fps a pre 1080 pre rýchle deje je tam až 960 fps. Takže vyskúšame, ako to bude. Ja prinesiem ďalšie zábery už počas našej cesty tu spojených USA. amerických. Máme tu naplánovaný taký, takú možnosť realizácie fotografií, takže samozrejme toho sa zúčastním a prinesiem vám výsledky. Ako to vlastne funguje, a ako funguje tá umelá inteligencia, vyskúšame, aj nejaké jazykové moduly. A jednoducho budeme mať možnosť urobiť také komplexné testovanie tohto telefónu. To je všetko. Verím, že sa toto predstavenie páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. Čaute.